Stredná priemyselná škola Dopravná v Trnave otvorila svoje brány záujemcom o štúdium. Pedagógovia so študentmi predstavili jednotlivé odbory a veľké spektrum možností, ktoré škola ponúka. Je nadregionálna škola. To znamená, odbory, ktoré vyučuje, neposkytuje žiadna obdobná škola. Prakticky naozaj sa bavíme o škole, ktorá zabezpečuje personálnu potrebu pre 3 kraje v rámci Slovenska so špecializáciou na vybrané pozície v rámci železničnej dopravy, logistiky, ale aj cestnej dopravy. Škola má 5 študijných odborov, v ktorých pripravuje absolventov pre oblasť techniky, prevádzky, ekonomiky v doprave a telekomunikáciách. Máme 2 elektrotechnické odbory. Jeden je zameraný na komunikačné a sieťové technológie, počítačové siete. Tam sa učí okrem elektrotechniky slavoprúdovej aj Medzinárodná Cisková akadémia počítačových sietí. A potom máme odbor elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách. Študenti nájdu po maturite uplatnenie v mnohých smeroch. Napríklad Dopravná akadémia je zameraná na ekonomiku, účtovníctvo, prepravu a zasielateľstvo. Ako jediný odbor má 2 cudzie jazyky, anglický a nemecký. Dopravná akadémia má základné profilové predmety ekonomika, účtovníctvo, preprava a zasielateľstvo. Hovoríme o profilových predmetoch, pretože sú to predmety, z ktorých sa vlastne maturuje. Učia sa ich študenti celé 4 roky a vlastne ukončí sa to maturitnou záverečnou skúškou. Motivujúce je isto štipendium pre odbory prevádzka a ekonomika v doprave a elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách. Štipendium od Železníc Slovenskej republiky zasa pomáha pokryť nedostatkové profesie. Myslím si, že sme škola, ktorej absolventi majú určite uplatnenie v praxi. A pre tých, ktorí chcú ďalej pokračovať v štúdiu, tak môžu pokračovať na vysokých školách a väčšinovo vyše 90% ich aj úspešne dokončiť. Absolventi vďaka priemyslovke často úspešne pokračujú v štúdiu na Žilinskej univerzite. Prijímacie skúšky na Strednú priemyselnú školu dopravnú robíte zo slovenského jazyka a matematiky. Ak si podáte prihlášku na 2 odbory, máte 20 bodov navyše. Viac informácií nájdete na www.spsdtt.sk.